Bojnickému tradičnému jarmoku pod názvom Medové leto tento rok počasie neprijalo. Studený front, ktorý sa prehnal počas posledného augustového víkendu ponad celé Slovensko, odradil niektorých predajcov a aj návštevníkov. Stánok s medom a medovými výrobkami našťastie nechýbal. A tak sme sa dozvedeli, že tohtoročná medová sezóna nebola na Hornej Nitre najlepšia. Môžu za to hlavne klimatické zmeny. Chýbalo včielkam to, že bola zima a hneď potom udreli vysoké teploty, čiže jar chýbala. Tá včielka sa ešte potrebovala 3 týždne rozvinúť, aby bola schopná všetko pozbierať. Keď už boli včielky prebudené a v najväčšej sile bolo tak teplo, že nektár na kvetoch vysychal a včely nemali čo nosiť do úľov. Takže po tej prvej vytáčke včielky musíme v lete krmiť, čo nikdy sme včelári nerobili. Ja som urobil aj takýto pokus, že 20 včelstiev som spojil do 10 včelstiev. 2 rodiny som spojil. A malo to nie 2 nastavky, ale 4 nastavky, 2 kráľovné. A tie rodiny doniesli 4-krát toľko, ako tie, čo som nespojil. Z 200 včelstiev mal prievidzký včelár tento rok menej medu ako po minulé roky. Aj napriek úspešnému pokusu natočil len 2 tony medu. Menšia úroda sa na cene neodrazila. Ale odráža sa to na tom, že tu v Bojniciach bolo vždy minimálne 5 včelárov a teraz som sám. A už som odriekol zákazníkom, že do Handlovej a do Novák neprídem, pretože nemám medu. Aj keď bolo tento rok na jarmoku málo stánkov a s medom iba jeden, medové leto si našlo svojich priaznivcov. Češka, ktorá už dlhé roky žije v Nemecku, nedá na med dopustiť. Jakože že je zdravý, no prirodne je to, že to není nejak chemický, no. Jo. Že je dobrá, pekná pokožka z toho, že? Áno. No. Dobre, a vy ste tu na navštíve pravdepodobne? Na dovolenej. Na dovolenej. No. A tu v Bojniciach ste prišli pozrieť tento jarmok? Ja, s deckama. Páči sa vám u nás? Jo, tak je vzduch krásny, že no, je pekne. Dobre, tak nech vám chutí medík. A jídlo je možno. Dobre. Ako? Jídlo. Jídlo. No, tak. Lepšie ako v Nemecku? Lepší. Aj vzduch máte lepší, pretože máme moc cizincu a moc aut. Došli sme to pozrieť, pretože my to máme radi. Takéto jarmoky? Áno, takéto jarmoky. Volá sa to, že medové leto, lebo to súvisí s medíkom, so včielkami a tak ďalej. Vy máte rada med? Samozrejme, vždycky máme doma. Máme, no samozrejme. Do čoho dávate? Do čaju a niekedy aj keď robím zákusky dávame, takže my aj v lete, aj v zime. Jarmočnú náladu dotváral kultúrny program s ľudovou hudbou a rozprávkami.